Bude toto aj normálne v sledovnom videu, ktoré uvidia všetci? To bude na TV Lux, na TV Lux. Teda to nebudem hovoriť také veci, keby to bolo len pre nich dvoch, tak je to iné, ale... To bude taký secret message. Ktorú nebudú ostatní vidieť. Oh boy, I can't wait! Lights flash, whole block moving. Just smoking fiction. Super, tak. Dobre, už sa môžeš pohybovať, kľudne po dole. Tak Veronička, prajem ti veľa takýchto pipíkov v živote, ale iba jedného, ale nech ich je veľakrát, hej?